Cirkev urobila, bohužiaľ, aj veľa negatívneho a zlého. Prečo máš doma kostol? Čo sú výhody? Je to dobré na to, že v tejto miestnosti je naozaj také miesto na nejaké také uvažovanie, rozjímanie, to je taký výraz pre veriacich, na nejaké zamýšľanie sa nad životom. Čiže je to taký priestor, kde keď som tu, mám čas sa to chvíľku zdržať, tak mám pocit takej absolútnej sterilnosti myšlienkovej a som tu sám so sebou. Chápem tomu správne, že ty si veriaci. No, som. Ale ty nie si taký ten veriaci, čo reálne verí, že niekedy bol hovoriaci had. To nie. Nie. Ja samozrejme akože dosť striktne rozlišujem vieru a cirkev. Teraz ako nechcem sa nejako negatívne vyjadrovať o cirkvi, lebo cirkev v histórii ľudstva urobila strašne veľa dobrého a pozitívneho, bohužiaľ, aj veľa negatívneho a zlého, pretože niektoré veci, ktoré sa v minulosti diali, tak boli tiež plné krvi a násilia a konali sa pod znamením kríža, ale čo sa týka viery, tak tá viera je podľa mňa niečo veľmi osobné a individuálne a každý má nejakú tú vlastnú vieru. Vieru nosíme sami v sebe a nepotrebujeme ukazovať niekde na verejnosti a prezentovať sa v médiách.